Milí moji študenti slovenčiny, táto pomôcka vám pomôže s budovaním slovnej zásoby v slovenčine. Nové frázy môžete počúvať pri manuálnej alebo nudnej činnosti ako varenie, upratovanie, čakanie v čakárni a podobne. Najprv budete počuť anglický výraz a potom slovenský. Slovenskú frázu po vypočutí nahlas zopakujte. Aby ste si zapamätali všetky výrazy, budete si to musieť vypočuť niekoľkokrát v rôznych časových intervaloch. Prajem veľa zdaru pri učení. My family doctor. Môj obvodný lekár. Moja obvodná lekárka. I'm going to a doctor. Idem k lekárovi. Idem k lekárke. I must go to a doctor. Musím ísť k lekárovi. Musím ísť k lekárke. Pediatrician. Detský lekár, pediater. Detská lekárka, pediatrička. Dentist. Zubár. Zubárka. Health center, poliklinika, zdravotné stredisko. Nurse, zdravotná sestra. Waiting room, čakáreň. Doctor's office, ambulancia. Don't knock, neklopať. Health insurance card, preukaz poistenca. I'm not feeling well, necítim sa dobre. I'm sick, som chorý. Som chorá. I have a temperature. Mám teplotu. I have a fever. Mám horúčku. I have a runny nose. Mám nádchu. I have an allergy. Mám alergiu. I have a cough. Mám kašel. I have a sore throat. Bolí ma hrdlo. My tummy hurts. Bolí ma brucho. I have a diarrhea. Mám hnačku. I have a headache. Bolí ma hlava. I have a flu. Mám chrípku. I'm healthy. Som zdravý. Som zdravá. My health. Moje zdravie. My knee hurts. Bolí ma koleno. My hand hurts. Bolí ma ruka. My stomach hurts. Bolí ma žalúdok. My back hurts. Bolí ma chrbát. My leg hurts. Bolí ma noha. My ear hurts. Bolí ma ucho. Fast ambulance. Rýchla sanitka. Emergency service. Záchranná služba.
First aid. Prvá pomoc. Emergency. Pohotovosť. New hospital. Nová nemocnica. Who's next? Kto je ďalší? Hello, can I have your health insurance card? Dobrý deň, váš preukaz poistenca, prosím. Come in, please. Nech sa páči, poďte dnu. What kind of pain do you have? Čo vás bolí? How are you feeling? Ako sa cítite? What symptoms do you have? Aké symptómy máte? What kind of problems do you have? Aký máte problém? I feel unwell. Cítim sa zle. I have a headache and a temperature. Bolí ma hlava a mám teplotu. How long do you have the symptoms? Ako dlho máte symptómy? How long does it hurt? Ako dlho vás to bolí? How strong does it hurt? Ako silno vás to bolí? I'll examine you. Vyšetrím vás. I'm taking your temperature and checking your blood pressure. Odmeriam vám teplotu a tlak. I'm prescribing you a painkiller. Dám vám recept na liek proti bolesti. I am sending you to a specialist. Pošlem vás na odborné vyšetrenie. Come for your blood test in the morning. Ráno príďte na odber krvi. Your prescription is at the pharmacy. Recept máte v lekárni. Prescription. Recept. Predpis. Blood test. Odber krvi. Red blood. Červená krv. Medical examination. Lekárske vyšetrenie. Unpleasant pain. Nepríjemná bolesť. Blood pressure. Krvný tlak. Doctor's appointment. Termín u lekára. Medicine. Liek. Small tablets. Malé tabletky. Cough syrup. Syrup na kašel. Injection. Injekcia. Herbal ointment. Bylinková masť. I want to make a doctor's appointment. Chcem sa objednať k lekárovi.
I am going to a pharmacy. Idem do lekárne.